Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 3 napovedy. Nemám veľa času, iba 10 minút. Spevák Ondřej Ládek, Single X. Ktorý z vedených obyčajov patrí medzi vianočné odlievanie olova? Rastlina, ktorou sa živí panda. Bambus alebo eukalyptus? Bambus dáme. Ktorá ryba sa používala ako vzorový organizmus? Danio. Plynný obal Zeme je atmosféra. Stalin bol diktátor Sovietsky zväz. Štvorec má 4 strany. Muzikály Kleopatra, hlavná úloha Lucie Vondráčková nebola. Španielsko, Francúzsko, Pyreneje. Žltá plus modrá. Môže byť zelená. Čiže peťka. Prezident republiky je vrchný veliteľ. Konfucianizmus je čínsky filozofický smer. Jamesa Bonda nehral Gregor. Zákazové dopravné značky majú kruhový tvar. Vesničko má stredisko a tam hral Marian Labuda. Rowan Atkinson, Mr. Bean. Maslo sa skladá hlavne z tukov. Rybám sa okysličuje krv. Žiabrach, ktorý tieň patrí kravičke. Chýba účes, takže Dčko fuč. Tu chýba roh. Takže zostáva A, B, E. Malý chvost zostáva A, B. Čím sa líšia tými nohami? Bčko. Deväť plus 9 je 18, plus 3 je 21. Dve nám zostali. 9 plus 2 je 11. Môže to byť 4, 4. Zelené. To, v tom prípade by nám jedno zostalo, to by nevychádzalo. Takže koľko to máme? 9 plus 2 je 11. Ešte to môže byť až do 29. 11, 29, tam je rozdiel 18, tak to muselo byť 9, 9. Tedy by dve zostali, takže 9. Toto plus toto, keď dáme, že rovnaké vypadá, zostane tento trojuholník a ten trojuholník treba potom ešte otočiť. Tu bude vlastne N-ko, takto N-ko. To N-ko treba otočiť. Zostane z toho vlastne Z-ko. A zostane toto. Takže zostane takto. Takto, takto. Takto, keď to otočím, to pôjde stať. Vyzerá mi to na štvorku. Ešte 5 minút mám.
je to jasné z toho názvu. 44. Vynásobím 32, vynásobím 5, to nevychádza. 44 ščítam, 12, 6 nepomôže. 4 krát 1 sú 4, 8 krát 5 je 40, to by išlo. 2 krát 2 sú 4, 5 krát 4 je 36, vyzerá, že to tak je. 3 krát 3 je 9, 3 krát 3 je 9, plus 9 je 18. Pat a mat. Alumínium je hliník. Prosto 20. Svetelný zdroj je teleso, ktoré vydáva svetlo. Rúže z Texasu to bol Matuška. Rozdiel medzi obrázkami jedno ucho. Farba nosu 2, úsmev 3. Nohy otočenie 4. Veľkosť zostáva 5. 5. Obdĺžnik je tu, iných nie je, čiže Ačko. Ihlava, kraj Vysočina. Počet obdĺžnikov, počet trojuholníkov. Začneme týmto trojuholníkom, ja som tu potom dvomi. Takže jeden veľký, druhý tento. 1, 2, 3, 4, 5. 6. 6 krát 2 je 12. 12. Teraz ideme na tieto rohy. 12. To je jeden veľký. A 2 malé 3. 12. 3 krát 2 je 6. 18. A potom môžeme ísť na tento veľký. 18. Tu je 1. 1. Neviem, či som započítal aj tento. 19, 20, 21, 20, 20 až iba 16. Tak celé som to, som sa tam strátil jednoducho. Najjužnejšie Komárno. Český hrad, najväčší Pražský hrad. Karburátor dávkuje a rozprašuje benzín. Minúta. Prezident na 5 rokov. 42, 6, vynásobiť, videli 27, 3, 40, 10, 4. 1400 to by malo byť. 15. storočie, Grécko, pravoslávne kresťanstvo, prezident to bolo pred chvíľou, na 5 rokov, Sarajevo, Bosna, Hercegovina, patrón, svätý Václav. Ešte môžeme niečo skúsiť. Opica, ideme na chvost, Bčko nie. Ideme na účes, Ačko nie, AB vypadá, aj Cčko vypadá. Tak zostáva EDF, uši padajú tu, zostáva F. Tu chýba tá medzera, takže je to Ečko. Dobre, táto séria bude už posledná. 2 plus 4 je 6, 4 plus 8 je 12, 6 plus 12 je 18. Po slupcoch Romulus a Remus, Rím. Dobre, musím končiť. Zlatá úroveň 337 bodov. To by sa mi aj tak nepodarilo.